V poslednom videu sme si povedali, čo je migrácia kyseliny hyalurónovej a prečo môže nastať. Dnes si povieme, ako vieme tomu predísť a ako ju vieme vyriešiť. Migrácia kyseliny hyalurónovej sa môže prejaviť ako nejaký opuch, bačok alebo hrbolček či asymetria. Oblasti, ktoré najviac podliehajú migrácii, sú tie, kde najviac využívame mimické svaly. A to je okolie úst či okolie očí. Ako vieme tomu predísť? Poprvé, výber skúseného estetického lekára. Po druhé, výber správneho typu a tuhosti kyseliny hyalurónovej. A po tretie, dôsledné dodržiavanie pokynov vášho lekára. Neotlačať si miesta aplikácie, po dobu 2 týždňov vyhnúť sa kozmetickým ošetreniam a prvé dni po zákroku spať na chrbte. A čo v prípade vzniku tejto komplikácie? Existuje enzym hyaluronidáza, ktorý kyselinu hyalurónovú vie rozpustiť. Celý proces korekcie trvá niekoľko dní.